Jelem, jelem, un bomero mensa. Baladinel, Magdalero mensa. Jelem, jelem, un bomero mensa. Baladinel, Magdalero mensa. She ai romale. She hai chavale. She hai romale. Volám sa Šarlota Botová, bývam v Núšti, mám 27 rokov, mám jedného syna, má 7 rokov, volá sa Borisko. Vyštudovala som strednú odbornú školu v Rimavskej Sobote v odbore kozmetička. Kreslenie ma začalo baviť v útlom veku, ale najviac ma to chytilo na strednej škole. Kreslili sme tam portréty a doteraz mi to ostalo. Zdedila som to po môjmu otcovi. On kreslí portréty. Učil ma také základné črty tváre, ako ich mám kresliť, kde mám tieňovať a to mi aj veľa pomohlo v kreslení. No, na strednej škole som mala profesorku, ktorá mi pomohla s tým. Na tej škole, kde som chodila, sme mali jeden predmet estetická výchova. A tá nám zadávala proste pani profesorka podľa živého modelu kresliť. A proste spolužiačka syna nám tam sadla na lavicu a my sme ju všetky museli kresliť. Na konci hodiny sme to išli ukázať pani profesorke, čím všetky spolužiačky mali také trojky, štvorky, ja som asi jediná bola taká najlepšia. No a to ma tak nakoplo a posunulo, že áno, toto chcem, toto budem robiť určite v budúcnosti. No a venujem sa tomu doteraz. Tak po ukončení strednej školy som sa tomu venovala viacej. Potom som začala pracovať s materiálom, vyberala som si materiál, aký si mám vybrať. Všetko som čerpala z tých kníh a z internetu. A ja si myslím, že čím viac človek kreslí, tým sa zdokonaľuje. Čím viac pracuje na sebe, tým viac bude lepší. To není všetko, že máte talent. Talent je iba bodočka k tomu, aby ste sa niečom posunul. Všetko je na práci. Ako pracujete, koľko času tomu venujete. Žiadnu umeleckú školu nemám, som samouk. Učila som sa z knížiek, potom priebežne z internetu. Na vysokú školu som si podala prihlášku hneď po strednej škole. Na Vysokú umeleckú školu v Košiciach, na Technickú univerzitu. Žiaľ ma neprijali, postúpila som do druhého kola, ale už potom ma nevybrali. Prijímačky boli pre mňa ťažké, keďže som nemala žiadnu skúsenosť ako ostatní. Väčšinou tam boli, čo mali školy zo strednej umeleckých škôl a ja som bola samouk, takže to bolo pre mňa také niečo nové. Mali sme teda tému podľa živého modelu, buď dievča alebo chalana. Ja som si vybrala dievča. S týmto modelom som postúpila do druhého kola. V druhom kole sme mali kreslenie figúru. Figúra sa mi tiež podarila, ale posledné, vďaka ktorému som nepostúpila, to bolo na vlastnú tému, čo chceme. Čo som sa aj čudovala, pretože keď si vyberáte vlastnú tému, tak to by ste mali asi nakresliť čo najlepšie, ale to sa mne nevydarilo, no bohužiaľ. No. Po ukončení strednej školy som sa usadila. Bola som tehotná a žijem v rodinnom dome. Mám druha a malého syna, má 7 rokov, čo už chodí do školy. Snažím sa, aby aj on sa venoval umeniu a kresleniu. Venujem sa mu. A dúfam, že aj on niečo zdedí po mne a bude sa tomu venovať. Loli paradička, André Bar, sochalam ropirano, André Dar.
Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Ľoli paradička André bar, sochava mropírano André dar. Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Ľoli paradička André bar, sochava mropírano André dar. Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Mropírano nič na kerel drabárel, hraťáte kaleka chnenky rável. Najčastejšie pracujem grafitovými ceruskami. Baví ma táto technika. Baví ma preto, lebo je to podľa mňa ťažké vyberať rôzne ceruzky a rôznu mäkkosť na daný papier. Hrám sa s tým výkresom, portrétom, kým nie som spokojná. Nemám s tým problém, keď ma niekto osloví. Naposledy som kreslila v materskej škôlke. Bol to námet pani učiteľky, ktorá mi zadala tému Nemo. Kreslila som to zhruba 6 hodín. Technika bola maľba. Použili sa farby akrylové aj temperové. Čo sa týka porovnania kreslenia s ceruzkou a maľbou, tak ja si myslím, že ťažšie je určite s farbami, lebo nie každý vie dať tú sítosť farby do toho daného obrázku, ale zase niektorí umelci nevedia zase ceruzkami to tak vystihnúť a zvýrazniť. Amari si amari, amari te vibori, aj da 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 da. Amari si amari, amari te vibori, aj da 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 da. Hopa. K výstavám som sa dostala tým, že som moje kresby dávala na internet. Ľudia to lajkovali, zdieľali a potom mi chodili správy, že či chcem mať výstavu alebo že či môžem ich niečo učiť a že či môžem prísť na nejakú reprezentáciu svojej tvorby. Mala som už 3 rôzne výstavy. Jedna výstava vlastne bola v Prahe na Ara Art. Tam vlastne boli rómski amatérski umelci. Oslovili ma cez Facebook. No, počet kresieb som tam posielala 10. A bola tam téma portréty. V Rimavskej bani ma oslovila pani starostka. Bolo tam výročie vlastne dediny, ja stade pochádzam a že či by som nemohla akože svoju tvorbu si tam reprezentovať, že je na mňa hrdá a že či by som nedoniesla nejaké výkresy. A tretia výstava bola v Košiciach, kde ma oslovila osobne pani Vaňová a tam som vlastne mala svoju vlastnú výstavu aj rozhovor s ňou. Tieto výstavy som mala v roku 2016. Bol to pre mňa taký šťastný rok, by som povedala. Že som sa mohla reprezentovať a že moju tvorbu mohol niekto vidieť aj iný a v nejakých iných mestách. V roku 2016 som spolupracovala so známou speváčkou Gitanou, Adrianou Drafiovou. Mali sme projekt v základnej škole v Hnúšti. My sme to tak mali zadelené, že ona formou spevu bude deti učiť spievať a ja formou kreslenia deti učiť kresliť.
Čo sa týka kreslenia, tak ma rodičia podporujú. Či už mi kúpia nejaký materiál na kreslenie, alebo čo potrebujem. A podporujú ma tým, že aj zdieľajú moje príspevky, čo zverejňujem na internete. Sú na mňa hrdí, stále mi to vravia. Ja som zase opäť hrdá na môjho syna, ktorý sa tiež venuje kresleniu. Sadne si ku mne a kreslí podľa mňa, alebo si kreslí svoje námety, čo on chce kresliť. Ale väčšinou kreslí komiksové postavičky. Baví ho to a dúfam, že ho to bude baviť aj naďalej. Budem ho tom samozrejme podporovať. Vďaka internetu mi vlastne neznámi ľudia píšu a chcú odo mňa portrét. Buď chcú 2 osoby alebo 1 osoba na rôzne veľkosti výkresu. Ja sa snažím vždy to dodržať, čo sa týka časovo, lebo väčšinou to chcú ako darček. Tieto oslovenia ma väčšinou potešia, pretože je to pekné, keď niekto chce od vás nejakú zákazku a ešte vám napíšu spätnú správu, že sú spokojní, že je to ešte krajšie, ako keď je to na fotografii. Mnoho mi povedalo ľudí, že tebe je dobré, že ty to vieš a tak, ale všetko je o tom, že či človek to chce robiť a musí trénovať každý deň. Ja skoro každý druhý deň som kreslila. Nie je to iba idem, namaľujem a už to mám. Sú to hodiny práce. A niekedy to stojí ten pocit a ten výsledok za to, že či len pochvala robí u mňa veľa a najviac ma teší, keď niekto chce do mňa zákazku, čo sa mi stalo už veľakrát, aj sa mi ešte stáva to dodnes. A proste aj známe osobnosti, napríklad neviem, či poznáte Gypsy Chave, tak on ma oslovil, že chce pre sestru. A dokonca, keď sa mu to dostalo domov, tak mi povedal, že je to oveľa lepšie ako na fotke. A to ma ešte viac tak potešilo a urobilo mi to naozaj obrovskú radosť. Naplňa ma kresliť. A je to, čo chcem, čím sa chcem živiť v budúcnosti. Môj sen, ktorý by som si chcela splniť v budúcnosti, je mať vlastné tetovacie štúdio. A tetovať ľudí, využiť proste ten talent. Alebo ešte by som chcela proste posunúť to ďalej nejakým deťom, mať nejakú školu, nejakú základnú umeleckú. Aby ten talent proste išiel ďalej, aby to nenostalo len vo mne, aby som vedela ukázať niečo aj iným deťom. Tieto 2 veci by ma tak naplnili, keby sa mi tak splnili. Takže prvý snom bolo to tetovanie a druhé by som chcela mať nejaký krúžok alebo nejakú miestnosť, kde proste učím deti kresliť. Proste posunúť to ďalej a naučiť tie deti niečo, čo viem ja. A možno sa ešte budem učiť ešte stále ja. No ale proste toto je to, čo by som chcela naozaj v živote robiť, čo by ma naplňalo a bavilo. Pentru manghe de bla, sojana te kera, sarte bistra fla. Ai adala shukara, shukalulu diora, hadatsinya sha. Vorbina brisar tu haciare, pentru manghe nu maman came.